Dobre, vítam všetkých na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ospravedlňujem sa za malé zdržanie. Na úvod konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva je uznášania schopné, je prítomných 7 zo 7 poslancov. Pracovali by sme v týchto komisiách zapisovateľka Katka Gombárová, návrhová komisia Marian Beliansky, Zuzka Zajíčková, overovatelia Andrej Višňovský, Milan Banga. Môže byť tak? Prečítal by som návrh programu, ktorým by sme sa dnes riadili. Bod číslo 1. Otvorenie zasadnutia, voľba pracovných komisí a schvaľovanie návrhu programu zasadnutia obecného zastupiteľstva, kontrola plnení uznesení obecného zastupiteľstva, 3. Prerokovanie a schvaľovanie návrhu na udelenie čestného občanstva obce Pernek a návrhu na udelenie ceny obce Pernek pri príležitosti 630. výročia prvej písomnej zmienky obce Pernek. 4. Prerokovanie a schvaľovanie návrhu na použitie finančných prostriedkov z rozpočtu obce Pernek na zabezpečenie oslav 630. výročia prvej písomnej zmienky obce Pernek. Schválenie zmluvy o prevode vlastníctva, časť parcely registrát EP číslo 56 KU Pernek v správe Slovenského pozemkového fondu o výmere 114 m2 priľahlej k stavbe obecného úradu, do číslo 6 prerokovania schválenia zámeny nehnuteľného majetku obce Pernek. To som dal malo do programu. Strašne sa hodí. 122 24 KU Pernek o výmeru 48 m2, bolo to súčasného projektila. Bod číslo 7. Prerokovania schválenia predaja nehnuteľného majetku obce Pernek z dôvodného osobitného zretela, novytvorené parcely C, číslo 35105 KU Pernek o výmere 18 m2, 8. Prerokovania a schválenie žiadosti o zámenu nehnuteľného majetku obce Pernek, časť parcely registra E, parcelné číslo 6080/130 KU Pernek o výmere cirka 37 m2 vo vlastníctve obce Pernek s časťou parcely C číslo 6087 KU Pernek o výmere cirka 17 m2, 9. Doplnenie uznesenia číslo 11/2024 z 26.2.2024 vysporiadanie pozemku pod miestnou komunikáciou medzi obcou Pernek a spoločnosťou Gustav Robinka, spoločnosťou určeným obecným kombináciou zámennej zmluvy a kúpnej zmluvy, 10 rôzne. Tam informácia o výberovom konaní mám silne funkcie riaditeľa a riaditeľky základnej školy pre 4. ročník materského školu Pernek, informácia o vysporiadaní pozemku, informácia o projekte dotáciách, informácia o príprave podujete a tak ďalej. 11. Skupenie občanov s návrhmi a podnetmi, 12. Ukončenie zasadnutia obecného zastupiteľstva. Máme niečo na doplnenie? Ste všetci za to, aby sme sa riadili týmto programom, ako bol prečítaný, poprosím teda zvýšime ruky, kto je za. 7 za, ďakujem. Takže bod číslo 1 máme za sebou, bod číslo 2 kontrola plnenia a uznesení obecného zastupiteľstva. Ja poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh tohto uznesenia, ktoré je 39/2024. Uznesenie o číslo 40 schválené na základe obecného zastupiteľstva obce Pernek na 25.6.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Pernek navrhuje na obecné zastupiteľstvo alebo obce verejných národných správ obcí, ktorým sa obecného zastupiteľstva starostom obce Pernek je Katka Gombárová, ktorej obsahuje, že je splnené tieto uznesenia obecného zastupiteľstva z týchto dôvodov. Uznesenie OSN číslo 20 z 14.12.2020 parciel katastrálnom území Pernek, ktorý sa nepočíta náročné. Uznesenie OSN číslo 2022 z 8.2022 Príklad cesta do lokality Barna. Začal sa
a obce, ktoré sa náročné. Presne ozaj, že sa plánuje 2022, 2022, zároveň programu studiovaní. Myslím, že just actually and social problem ako nachádzajú sa pod chodníkom zapísané na LV číslo 209, na ktoré informovanie po vlastnice obce verné. Uvažovaná časť parcely verné, čo sú prisiačná verné, a parcely KH povolené nachádzajú sa pred okresným úradom, je schválená najvyššia klasa doze, od 4 bola schválená do výške 20 eur za novotvorenú parcelu CKM číslo 52 čau, tak ovmere sa parcely CKM číslo 17 a úpernek, a to novotvorenú parcelu CKM číslo 311, CKM 312 a CKM číslo 311 vypracované. Uznesenie o oblasti 16 najväčší vadošky z 26. a opäť za takto ministrom odpadov zasahujúce do uvoľňuje a umožňuje vyšší prostriedkov alebo na ktoré budú uvoľňuje financie sa podniknúť. Dnesenie obce číslo 20 zámer sledenia bohatého dome alebo areálnych vlastníkov a spoločníkov boli zastavené žiadosti obce o vyprenie disponibilných prostriedkov reagovali hlavne. Zámer sledenia podnikov obchodov a obecne následne zadala centralizáciu podniku a účinne hodnotu pozemkov. Uznesenie o väčšom záklenia pracovacích miest základnej školy s materskou školou Vernej, zatiaľ neriešené zároveň sa dopravným značením. Ďakujem. Chcete sa pýtať teraz alebo v rôznom tým plnení uznesení? Keď nie, tak dám hlasovať potom v rôznom popríklade. Máte tam aký bude hlasovať? Prosím. Dáte to v tej rekonstrukcii cesty, ktoré to uznesenie má to dobre. Tak mi to ukáže rekonstrukcia cesty a to bolo uznesenie podľa číslo 66 roku 2023. Obecné zastupiteľstvo CPR schváluje pokračovanie projektovej
Dokumentácia na rekonstrukciu cesty parcelom číslom 176 až 150 katastrovnom území Pernek prístroj. Vy to máte uznesenie číslo 64 2002. Áno, ale to bolo to pôvodné uznesenie, takže to platí takisto. No. To platí to isté uznesenie stále. To bolo to pôvodné, čo sa To je pôvodné. Však ste to uznesenie 66 23 ste schválili niečo úplne iné. Čo? Ste to schválili tak, ako to bolo v 2002. Ale tu sa nerieši o tom, však v akom Však podľa čoho idete tú dokumentáciu teraz riešiť? Podľa toho uznesenia číslo 66 lomeno 23, podľa toho posledného. Tak toto tam máte zle? To bolo úplne prvotné. Sa s tým začali zaoberať. Na základe neho sme dali pokyn na vypracovanie a to sa v podstate stalo veľmi. áno, presne. Tak, Akože boli tam prijaté ďalšie uznesenia, ale toto stále, toto je to prvé. Akože môžeme to tam doplniť, že to je spojenie s uznesením ešte tým ďalším. áno, aby som... Ale 64, 22 je veľmi všeobecná a môže tam ostať. Všeobecné zastupiteľstvo Áno, tam nie je nič konkrétne. prostriedkov maximálne 40 000 eur z rozpočtu obce Pernek na vypracovanie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu cesty Tam nebolo nič konkrétne písané. Čo nebudú zahrnuté aj geometrické zameranie, polohu, a výška konštitučného pásu, informatívne zistenie pripravenia sieti projekt rekonštrukcie komunikácie a rozpočtu. V zásade ho môžeme nahradiť tým ďalším, ale... Ale môžeme byť dopis. Dobre. Môže, kľudne. Dobre. Už to bolo 23. Stavno. Do niektorých veciam už boli viaceré uznesenia prijaté, takže... Dobre. Takže to tam napísané, že tam spojené uznesenie OZ 66 23 23 a spojené uznesenie OZ 15 21. To 66 23 je to 15 21. Dobre. Dobre, kto je za prijatie uznesenia číslo 40/2024? 7 za. Dobre, potom, keď budú otázky ešte k tým uzneseniam k plneniu, tak môžeme rozhodnúť. Bodom číslo 3 je prerokovanie a schvaľovanie návrhu na udelenie čestného občianstva obce Pernek a návrhu na udelenie ceny obce Pernek pri príležitosti 630. výročia prvej písomnej zmienky o obci Pernek. Tak uznesenie číslo 41/2024 sa týka udelenia čestného občianstva obce Pernek in memoriam rímskokatolíckemu kňazovi a salesiánovi doktor honoris causa Antonovi Strholcovi. Tam sa schválil zámer a teraz my sme teda boli oslovení, teda príslušníci súhlasia, takže môžeme schváliť dnes samotné udelenie čestného občianstva. Tak to prosím prečítať uznesenie. Dobre, páči sa. Komisii pre kultúru, šport a sociálnu oblasť bol predložený návrh na udelenie čestného občianstva Antonovi Strholcovi, ktorý bol v roku 1974 a 78 stráčov stavku našej farnosti. Komisia pre kultúru, šport a sociálnu oblasť odporúčala vyznamenovať zastupiteľstvu toto čestné občianstvo. Čestné občianstvo počas oslavu celého výročia výročnej zmienky o Pernek, ktorá sa priesla 12. Pôvodnými nášho stanoviska často počas svojho života premáhala a tak spiechal vyplnení našej obce, tá odprava je odcesovať predstavná tomu sa nestáva, ale tu sa aj svojho života bol pre mnohých podporovacom.
Ďakujeme. To bolo vyčerpávajúce. Poprosím, keď má ešte niekto na doplnenie k tomuto bodu? Pokiaľ nie, tak poprosím prečítať návrh uznesenia číslo 41/2024. Uznesenie OZ číslo 41/2024 schválené na zasadnutí komisného zastupiteľstva CPN na 2024. Obecné zastupiteľstvo CPN na základe ustanovenia paragrafu 11 4 písmena o zákona číslo 369/1990 subjektov zriadenia investorských predpisov a stanovenie paragrafu 15 odseku 3 zariadenia CPN číslo 1/2022 o oddelení čestného CPN ceny CPN vecný stav CPN a Propadne memoriam extraordinárne predané Salesianovi dlhodobého spolupracovníka a potom Sabolcovi, narodený 12. júna 29 v Skalici, zomreli 7. januára 2006 v Bratislave, ktorý posledný cipernom 1978 a 78 ako vystupovateľom dňa zároveň na dobrovoľnú obce. Ďakujem, kto je za prijatie tohto uznesenia tak, ako bolo prečítané. Všetci ste tým za, ja si myslím, že by nám bolo absolútne ničom. Ďalším v tomto bode je návrh uznesenia o udelení ceny obce Pernek. Ja pozerám, že tam mám chybu 26.6. To mám 24.6. Opýtam sa, chceme hlasovať o každom jednotlivo, alebo ideme en bloc o všetkých? En bloc o všetkých? Sa dohodnite na nich a všetky. Dobre, takže keď... Áno, ale teda... Potom by muselo byť 10 minút. No, ja si to napísal tak. Čiže k tomuto je uznesenie to samostatné, lebo som ho doplnil. Na samostatnom papieri ho máte, dobre? To, čo je tu všimnuté. Áno, to presne to, hej. Na samostatnom papieri, ja som ešte doplnil pred zastupkou. Ešte o toho, čo som dneska Áno. Páči sa, áno. Uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 32/2024 schválené na zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Pernek dňa 26.6.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Pernek na základe ustanovenia paragrafu 11 písmena o zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení plnenia výpočtu predpisov ustanovenia paragrafu 24 Všeobecné záväzné nariadenie CPN číslo 1/2022 o oddelení čestného občianstva, udeľovaní čestného občianstva obce Pernek, ceny obce Pernek a ceny starostov obce Pernek pri príležitosti oslav 630. výročia projektu Fundovej obce Pernek, schválené udelenie ceny obce Pernek týmto osobnostiam. Bývalé poslankyne obecného zastupiteľstva obce Pernek, pani Olge Černiavskej, vykonávajúce funkciu poslankyne obecného zastupiteľstva 1990 roku 2018, za činnosť, ktorou prispela rozvoju obce Pernek. Riaditeľke základnej školy pre prvé a štvrtý ročník materskou školou Pernek, pani magistra Silvii Hricové, vykonávajúce funkciu riaditeľky základnej školy pre prvé štvrtý ročník materskou školou Pernek od roku 2006 po súčasnosť za činnosť, ktorú prispela do rozvoju základnej školy pre prvé štvrtý ročník materskou školou Pernek a zároveň o rozvoju obce Pernek. Dlhoročné orgány Rímskej katolíckej kostole Pernek pani Katarine Kušcovej za činnosť, ktorou prispela do rozvoju obce Pernek. Bývalú starostovi obce Pernek pánovi Františkovi Zvokesovi, vykonujúci starostu obce Pernek do roku 2004 do roku 2018 za činnosť, ktorou prispel do rozvoju obce Pernek. Predseda dobrovoľného hasičského zboru obce Pernek do roku 2000 súčasného dobrovoľníckeho hasičského zboru je
od roku 1980, okrem toho dostal funkciu poslanca obecného zastupiteľstva obce Pernek, pánu Antonu Geclerovi za dobrovoľníckú činnosť a prínos k rozvoju dobrovoľného hasičského zboru obce Pernek a zároveň aj k rozvoju obce Pernek. Umeleckému kovačovi pánu Eduardovi Geclerovi a šíriť dobrovoľného obce Pernek a rozvoju umeleckých tradícií. Členovi dobrovoľného hasičského zboru obce Pernek zastavujúci v ňom od roku 1980 doteraz zastával rôzne funkcie strojník, tajomný hospodár, okrem toho zastával funkciu poslanca obecného zastupiteľstva obce Pernek, pánu Janu Geclerovi za dobrovoľníckú činnosť za prínos k rozvoju dobrovoľného hasičského zboru obce Pernek a zároveň aj k rozvoju obce Pernek. Keramikárovi pánovi Vlastimilovi Havličkovi za šírenie dobrého mena obce Pernek a rozvoju do umeleckých tradícií. Bývalú dlhoročnému funkcionáru výťahu jednoty Pernek pánu Marianovi Urbanovi za prínos k rozvoju budov obce Pernek. Predsedovi Perneckého podnikového spoločenstva pánovi inžinieru Vladislavovi Kalúbkovi vykonujúci funkcii predsedu výboru Perneckého podnikového spoločenstva do roku 2015 súčasnú zastupovanie práv záujmov drobných podnikov v Perneckého podnikovom spoločenstve a za činnosť, ktorou prispel k rozvoju obce Pernek. Bývalom poslancom obecného zastupiteľstva obce Pernek a ministerstvovi Vládkovi poslanca za činnosť, ktorou prispel k rozvoju obce Pernek. Bývalom dlhoročným funkcionárovi telovýkonnej jednoty Pernek pánu Vladimíru Zláčníkovi za prínos k rozvoju obce Pernek. Ďakujem. Máme k tomuto niečo na doplnenie alebo niečo inak sformulovať? Som chcel slovíčkarenie, dobrovoľný hasičský zbor obce Pernek, To sú- dobrovoľný hasičský zbor Pernek. Sú dve minulé. Čiže? Máme tam dobrovoľný hasičský zbor obce Pernek, dobrovoľný hasičský zbor obce Pernek. Pri Janovi Geclerovi. V roku 2013, ktorý fungoval hasičský zbor, čiže to obce Pernek vyhodneme. Dobre. Lebo zriadovať... Čiže dobrovoľného hasičského zboru. Dobrovoľného hasičského zboru Pernek, bez obce. Dobre. Čiže to je pri Janovi Geclerovi a pri Antonovi Geclerovi. To rozdelené sa mali povedal. Ja myslím, Dobrovoľného hasičského zboru Pernek. Ale ešte som dala aj však, že to aj k rozvoju obce Pernek som dala aj za prínos k rozvoju obce. Dobre. ale Martin navrhujem to preformulovať od 2, pretože je to tak povedať tam na teraz som to aj ja pozeral, že to... Treba tam dať to meno Na začiatok, áno, ja som to aj tak mal. Áno. Pri tých, nie, len asi pri tých dvoch hasičov. Anton Gecler. Pánovi Janovi Geclerovi, členovi, A pánovi Antonovi Geclerovi. no, to tam to je veľmi dlhé, to je celý ten popis. Dobre, ale v zásade okrem takýchto nejakých drobných. To je Slovan Pernekov. To som tam, ja neviem, či to tam, lebo ten futbalový klub tam sa menili, tuším, názvy a to je ťažko tam úplne presne špecifikovať. Aby som to asi neriešil takéto. Výchovná jednota to bolo asi stále a tie názvy sa tam asi v čase trošku menili. Oficiálne to bolo DNV Pernek. No, ale predtým to bol Slovan Pernek, takže, ale všetci asi vieme, o čom je reč. Asi vieme, o čom je tam. No, tá podstata pomôže. Dobre, ešte máme k tomuto niečo? Keď nie, tak poprosím hlasovať, kto je za prijatie uznesenia číslo 42/2024. 7 za, ďakujem.
Možno pri tom samotnom udeľovaní tam ešte nejaké také ďalšie detaily sa môžu povedať. Tam to možno ešte... Detaily a už tlačí čas, takže toto podľa mňa stačí úplne v pohode. Ja si myslím, že o každom, keď povieš mi, toto máš o každom, ja neviem, V stredu to prebereme. 7 sekúnd, ale kľudne o každom môžeš povedať minútu, to ťa... Som tam trošku o niektorých... Ja si myslím tiež, že keď tam povieš ešte niečo ďalšie k tomu, akože nemyslím si, že nejaké litánie, ale... Ale pri niektorých... Pri niektorých... Prosím? Ja som to chcel doplniť, že... Pri niektorých tam máš jednu vetu a... Dobre, to si ešte prejdeme potom. Bod číslo 4, stále sme pri oslave 630. výročia, čiže bod číslo 4 je schválenie financií na zabezpečenie oslav 630. výročia. Čiže ešte raz to prečínam. Prekonanie a schvaľovanie návrhu na použitie finančných prostriedkov z rozpočtu obce Pernek za zabezpečenie oslav 630. výročia prvej písomnej výročky obci Pernek. Dobre, Zuzka, povieš tomu teda ty nejaké také podrobnejšie čísla? Či nemáš pripravené podrobnejšie čísla? Dobre. V zásade... Dobre, v zásade tam je navrhnutých 15 000, ale je to z rezervou. Že malo by to byť menej, budeme asi hovoriť konkrétne o koľko by to malo byť menej, lebo tam môžu ešte niektoré veci vyskočiť. Ale do 15 000 sa určite zmestíme a budeme dúfať, že bude menej. Takže tak. Dobre. Chceme sa k tomu opýtať ešte, alebo niekto chce niečo doplniť? Keď nie, tak poprosím prečítať návrh uznesenia číslo 43/2024. Uznesenie o číslo 40/2024 schválené za zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Pernek dňa 24.6.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Pernek schvaľuje použitie finančných prostriedkov vo výške 15 000 eur z rozpočtu obce Pernek na zabezpečenie oslavu 60. výročia prvej písomnej obce Pernek, ktoré sa budú konať od 12. až 14. júla 2024. Ďakujem. Kto je za prijatie tohto uznesenia? 7 za, ďakujem. Bod číslo 5, schválenie zmluvy o prevode vlastníctva časť parcely registra E, parcelné číslo 56 KU Pernek, Správa Slovenského pozemkového fondu o výmere 114 m2 priľahlej stavbe obecného úradu Pernek. Na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva sme schvaľovali akceptáciu ceny 25 eur za meter štvorcový. To bolo teda zaslané na Slovenský pozemkový fond a na základe toho teda je vypracovaná zmluva o prevode. Čiže ak tejto zmluve teda vyžaduje pozemkový fond uznesenie o schválení tejto zmluvy obecným zastupiteľstvom. Tuto je aj popísané v sprievodnom liste zmluva. Čiže teraz by sme vlastne schválili, že obecné zastupiteľstvo obce Pernek súhlasí s touto zmluvou. Jedná sa o pozemok pred obecným úradom 114 m2 za cenu 25 eur za meter štvorcový. To, čo sme schváľovali na poslednom zastupiteľstve, na minulom zastupiteľstve. Máme k tomuto nejaké otázky? Ja by som možno vypísal takú jednu vec, čo sme zachytili informáciu, som aj Martinovi poslal, ono je to taká dosť čerstvá, že vláda v podstate v Rímavskej Sobote schválila nejaké uznesenie, Slovenský pozemkový fond bude mať povinnosť previesť majetky pod investičnými akciami v obcách a mestách
ale zatiaľ to ešte nešlo do parlamentu, čiže neviem, aký tvar bude na ten zákon. Či tam bude napríklad aj tento prípad podliehať, ale už to bude tak, že nemali by obce a mesta vykupovať toho pozemkového fondu, ale na základe tvojej nejakej investičnej akcie, že ideš tam naprojekuješ tam nejaký chodník, alebo cestu, alebo načo, alebo zdravotné stredisko, mal by to zo zákona byť povinný slovenský pozemkový fond prevádzať na obce a mesta. Bez doplatných. Áno, ale toto sa bude Vláda v podstate schválila nejaký návrh zákona a ono musí do parlamentu a tam sa prejde potom to znenie. toto sa Neviem, bude, či to bude už na tom najbližšom toto zasadnutí. sa bude týkať len majetkov štátu vo správe pozemkov fondu. Takýchto pozemkov, ktoré sú, kde sú neznámi vlastníci, nezistení vlastníci, to pôjde stále odplatnú prevodom. Je to možné, ako nevieme, jak to finále vlastne pozemkový fond, keď vôbec dojde do účinnosti. pozemkový fond zastupuje práva tých neznámych nezistených vlastníkov, čiže tie peniaze idú ako do depozitu, keby sa niekedy v budúcnosti prihlásili o to, takže on to nemôže bezodplatne prevádzať. Čiže 99,9% zase si bude týkať len to, čo vlastní štát a je správa pozemkov. Ja osobne by som napríklad navrhoval to teda schváliť, ale či by sme nepočkali aspoň na to znenie, že ako to z nich vypadne, či to fakt teda nebude tento prípad podliehať, alebo nie. Malo by to byť Je zbytočné čakanie, to nebude. Je to zmluva. rozumiem. Vy ste sa na to pýtali, aj Rašiho, čo to je minister investícií, a on to ešte keď to išlo len predkladať, tak on toto povedal, že bude sa to týkať len tých pozemkov, ktoré sú vo vlastníctve štátu. Dobre, tak poprosím prečítať návrh uznesenia číslo 44/2024. Uznesenie číslo 44/2024 schválené na zasadnutí vrchného zastupiteľstva obce Pernej deň 25.6.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Pernej nadväznosti na Slovenského pozemkového fondu, Centra špeciálnych prevodov, Všetko majú napísané na tom liste. Hej, to platba. Budková 36 17 Bratislava, číslo SPFS 87 566 2024 770 10.6.2024 schváluje zmluvu prevode vlastníctva číslo 02.013.2024 TKZP /K 402.70.20. Ďalej na zmluva uzatváraná medzi Slovenským pozemkovým fondom ako predajúcim obcov pevných budúcich, na základe ktorej predávať na kúpuje monitorov vládcových CKM číslo 59 rovno 3 v obci Pernej, katastrálnom území Pernej. Ďalej len KU Pernej, kruh pozemku zastávaná plocha na dvore, výmere 114 m2, podiele 1/1 celku, zakupnú cenu 2850,00 €, 25 € za meter štvorcový, parcela CKM číslo 59/3 KU Pernej bolo vytvorené z parcely EKM číslo 56 KU Pernej. Kruh pozemku zastávaná plocha na dvore, výmer 114 m2, vydovaný na kapitálnym odborom na vlastníctva číslo 1689 na základe úmluvy obce. Obec Pernej a budúci úraz aj paušálne náklady spojené s odbornej zmluvy 60 € a správne poplatky spojené s návrhom na vklad vlastníckeho práva do katastru nehnuteľnosti novýkon na parcela CK číslo 59/3 KU Pernej o výmere 114 m2 je priláhla obecnému úradu Pernej. Ďakujem za prijatie tohto uznesenia. 7 za, ďakujem.
Ja som to teraz narýchlo našiel článok, prečítam dve vety s ním. Cieľom návrhu zákona je upraviť bezodplatný prevod majetku štátu, pozemkov vlastníctve Slovenskej republiky, správne Slovenského pozemkového fondu na obce a vyššie územné celky po vydaní kolaudačného ročníka na stavbu, pod ktorou sú predmetné pozemky umiestnené. Čiže týka sa to naozaj len tých pozemkov vo vlastníctve Slovenskej republiky. Bod číslo 6, prerokovanie a schvaľovanie zámeny nehnuteľného majetku obce Pernek, zase tam je malé, hej, toto isté parcely, registrá C 122/14, Pernek numer 55 m štvorcových vo vlastníctve obce Pernek, s parcelou registra C, parcelné číslo 122/24, o výmere 48 m štvorcových, pôvodne osobitného veriteľa. No to je tá vec, ktorá sa už tak dlho ťahá. Keďže sa nepodarilo, alebo teda ten zamieňajúci nepodpísal doteraz zmluvu a medzi tým bola prijatá novela zákona o majetku obcí, že to uznesenie, ako sme ho schválili vtedy, a takisto tá zmluva, ktorá bola na základe toho uznesenia, by na katastri neprešla, čiže musíme tomuto schváliť nové uznesenie. Ten zámer bol zverejnený, čiže na základe toho zverejneného zámeru by sme teraz mali prijať nové uznesenie k tomuto. A dúfam naozaj, že sa už podarí dokopať tých zamieňajúcich podpisov zmluvy. Že tu je zámer. Zamieňame tento pozemok, to je... Aha. Má po uznesení. Aha. Na konci uznesenia, ne na konci všetkých. No práve si to nevidel, no. Nie som si istý, či to tam je. Ešte jedno. Aha, dobre. Jasné. Čiže zamieňame tento pozemok, ktorý je momentálne, chceme zamieňať tento pozemok, ktorý je momentálne po majetku obce Pernek, 55 m štvorcových. S týmto pozemkom to je novovytvorená parcela C 122/24 o výmere 48 m štvorcových. Čiže mení sa tam aj tá cena, pôvodne mali doplatiť 7x25 eur, teraz to je 7x28 eur. Čiže toto je pozemok pod chodníkom. Dobre, máme k tomuto otázky? Tak keď nie, tak poprosím prečítať návrh uznesenia. Uznesenie o zvolení číslo 45 momentu 2024 schválené na zasadnutí na 2024. Národnosti politického obsahu zastupiteľstva občanstva číslo 44 kilometrov spáčať Brúza 3. sieťa na základe na základe zákona číslo 28 účinnom od 1.11.2020 na základe všeobecného záväzku nariadenia obce Pernek číslo 1/2024 zase podporenia majetku obce Pernek, ďalej len vezme číslo 1/2024 vo veci spodielenia pozemku
miestnou komunikáciou podvodca. Berie na vedomie, že potrebom pod miestnou komunikáciou chodníkov a zatravenou plochou, o ktorého vyslovené je kancelárice Pomočka KR číslo 122 24 v obspernej katastrálnej obspernej DLRK Ubernej o pomere 48 minút. Zastavená plocha a nádvorie. Parcelujúce KR číslo 122 Ubernej eviduje komplexný palác katastrálnych obchod a číslo 1060 a jej na Prešov, každý z spoluvlastníctvom podpiluje jedna polovica v parcele Zemčaka 124 Ubernej spoluvlastníci podielu polovice a pani Natália Súlažová ruka Holgová je vlast parcele Zemčaka číslo 22 Ubernej spoluvlastníci podielu tej polovice. Parcela Zemčaka KN číslo 22 parcelice Pomočka KR číslo 22/14 Ubernej o výbere 55 štvorcových v pozemku základa zapísanej na liste vlastníctva číslo 509, na ktorom okresný úrad Palác katastrálny odbor eviduje majetkom výlučnom vlastníctve obce Verné. Parcela KR Pomočka C číslo 22/14 Vernek je pre obec Vernek využiteľná. C. Vernik navrhne zámer o predaj zámerke majetku obce Vernek. A C. Pomočka KR číslo 22/14 Vernek bol uvedený na univerzálnu obstarnej, ktorej obstarnej Vernek, úradná tabula obstarnej a na univerzálnu obce Vernek zriadené na verejnom sídle obce Vernek, Vernek SK, úradná tabula obce Vernek. Dňa 7.6.2024 pod číslom expedovanej pošty 512/24 predmetný zámer po zveřejňování tabule Vernek a zkrátky úradné tabule Vernek dňa 24.6.24 obsloužené knihy 27/24. Vernik na vedomie, že budú partnerství A a B, že se na je za potom obce je najlepšie a zároveň je alebo spoluvlastníctvo žiadateľa. Za reči a chce možnosť však väčší a chce zároveň Schváluje zákon o obratu vlastníctva obce Vernek CKR
14 Vernek, o výmere 50 štvorcových zložbu polného osobitného zretela s parcelom CKR 122 24 Vernek, súkromnú vlastnosť vysporiadania na plnú podmieneckú komunikáciu tak, že poprvé parcelu CKR číslo 122 číslo formou 14 Vernek, o výmere 55 štvorcových zložbu záhrada, opäť Vernek prevedie do vlastníctva spoluvlastníkov parcely CKR 22 24 Vernek, o výmere 48 štvorcov. Druhú podľa zastavená plocha na ktoré základe kombinácie zákonnej úmluvy už nezmluví ďalej súhrne len ako zámennú úmluvu. V zápätí vlastníci parcely CKR 22 24 Vernek prevedú do výlučného vlastníctva obce Vernek parcelu CKR číslo 122 24 Vernek o výmere 48 štvorcov na základe tej istej zákonnej úmluvy, ktorá je uvedená v bode 1. Po tretie, pri uzatvorení zámennej zmluvy súčasní spoluvlastníci parcel CK číslo 122 24 Vernek zaplatia obci Vernek spoločné nerozdielne kúpnu cenu vo výške 196 € za 7 štvorcových, o ktorých je parcela CK číslo 122 14 Vernek, aktuálnom vlastníku obce Vernek väčšia ako parcely CK číslo 122 znamená 24 Vernek, pomôcť pre pána Michala Stolára a pani Natálie Stolárovej, rodenej Holovej, tu chýba bod 3, Nogor Michal Stolár. Ja tu mám to Ja mám naozaj, čo pravda. Aha, áno, Cena 196 € za 7 metrov štvorcových, predstavujúci pod rozdielne parcely CK číslo 122 KU Vernek a KNC číslo 122 24 KU Vernek bola určená podľa paragrafu 16 odsek 2 písmena D. VZD číslo 1/24/2024, podľa ktorého kúpna cena za nevyužiteľný majetok Vernek, na ktorý sa stiažuje dôvodovný osobitnosť zretela a prvá hodnota na základe využiteľného podobným majetkom obce alebo inou verejne dostupnou ponukou na predaj obdobné veci neprevyšuje 1000 € sa určuje takto. Ak ide o záhradu 28 podľa obce. Nebude územnú súčasťou roku vynesené z názvu parcely CK číslo 22 14 KU Vernek a parcely CK číslo 22 24 KU Vernek aplikácie úradu geodezie kartografie katastru Slovenskej republiky. Ďakujem, to je za prijatie uznesenia číslo 45. Malú presne. Z tej trojke, Ečko trojka, tomu pánovi sme dali titul a tej pani, ktorá má dva, to by sme ho titul nedali. Takže vyhodíme ani toho pána, alebo no, teraz zapíšem tam, lebo majú iné na katastri. A v tom bode mal spolu vlastníci, bodu 2M, spolu vlastníci pána. Dobre, ostatné v poriadku, všetko. Keď áno, tak kto je za prijatie uznesenia číslo 45/2024? 7, ďakujem. Čo sa keď druhý krát prerábame, že to stále nepodpísal. Áno. Dúfam, že naozaj nie. Nie, len mali ešte záložné preobávanie. Boli na tom stále, ale už tam vybavili. No, že vraj banka sa im vyjadrila, že z tohto sa to netýka. Je, že vraj majú od banky vyjadrili. Čiže keď teda sa prerobíme tú zmluvu, ja mi ju pošlem poštou a teda... Prosím? Už?
Áno, najprv mailom a potom mnou už podpísané opečiarkované poštou. Aj s nejakým sprievodným listom. Dobre. Bod číslo 7. Prerokovania schválenie predaja nehnuteľného majetku obce Kranec dohodného osobitného zrekla, novovytvorenej parcely registra C, číslo 351/5, KV 15, výmer 18 metrov štvorcových. Na minulom zasadnutí sme schválili zámer predaja tohto pozemku. Bola tam navrhnutá cena 35 eur za meter štvorcový. Zámer bol zverejnený dokonca na dobu 30 dní, stačí na 15 dní. Ale keď bolo dohodná osobitného zretela. Stačí na 15. Tak bolo 30 dní. To je nič nespovedať. To je zámer. Pozemok v výmere 18 metrov štvorcových, čiže 351/5, ktorá vznikla oddelením od pozemku 351/1. Máme k tomuto nejaké otázky? Keď nie, tak prosím prečítať na uznesenia. Uznesenie po číslo 45/2020 schválené na zasadnutie 15. Ďalej na to zastupiteľstvo a beriem na vedomie, že dňa poprvé, dňa 31.1.2024 obec Kranec prijala žiadosť pani Petry Šimundovej, narodenej 1987, konkrétne číslo 88, ktorá žiada o kúpenie novotvorenej parcely CK číslo 350 po dvorci Pernej, katastrálne územie Pernej, ďalej KV Pernej, o výmere 18 metrov štvorcových, druhú pozemku dostávaný program na dvoj, ktorá bola vytvorená z parcely EK číslo 351 z KV Pernej, je vytvorená na vlastníctvo číslo 509, na ktorom okresný úrad na vlastní katastrálny dvor eviduje nehnuteľný majetok vo vlastníctve obce Pernej. Žiadateľka žiadala o bezpečné odkúpenie novotvorenej parcely CK číslo 351/5 v Pernej, občas na Poláku. Po druhé, geometrický plán číslo 37779 2023 na oddelenie majetkoprávne vysporiadanie pácom na číslo 351/5 vyhotovilo dňa 14.8. Pavelka a to overila dňa 14.8.2023 Žietka Brita Kočerová a úradne overila dňa 18.8.2023 Žietka Petra Valentová pod číslom G1 Polské 2023. Po tretie, podľa paragrafu 10 odsek 1 písmena A všeobecné záväzné nariadenie obce Pernej číslo 1/2024 zásady hospodárenia s majetkom obce Pernej ďalej na VZN číslo 1/2024 dôvodom hľadania osobitného zretela pri predaji nehnuteľného majetku obce je pozemok v výmere najväčšej štvorcových dozorovného firmy, ktorý je spravodlivý zároveň privládny nehnuteľný majetku vlastní v súlade s ustanovením na koncept 2 písmeno C VZN číslo 1/2024 kúpna cena na novovytvorenú parcelu číslo CKN číslo 351/5 v Pernej o výmere 18 metrov štvorcových predstavuje 35 eur za metr štvorcový, čiže 630 eur za celú parcelu CKN číslo 351/5 v Pernej. Zámer odpredaje nehnuteľného majetku, Pernej osobitného zretela schváleným uznesením zastupiteľstva obce Pernej číslo 31/2024 zo dňa 2.5.2024 bolo vyvesený na varné tabuli obci Pernej bez doby na vrchovom sídle obce Pernej na 17.5.
2024 pod číslom 8 počtu číslo 444 zvolených. Obe schválené predajnou vytvorené parcely CK číslo 705 a uvedené do výmeru 7 posledných vlastného poklad na dvorie. Z dôvodu hodného osobného zretela prospekt pani Petry Šimonovej narodenej roku 1987, týkom pevné číslo 88 kupujúcej dôvodom hodného osobného zretela skutočných domácich pozemok výber 8 metrov štvorcových, ktorý pani Petra Šimonová potrpela na tento prílohu, odpovede sa vyhľadali monitorom 20 CTR číslo 3515 pevné geometrické. Ďakujem. Môžeme dať hlasovať, alebo máme niečo? Tak, kto je za prijatie tohto uznesenia, to bolo prečítané? 7 za. Ďakujem. Bod číslo 8, prerokovanie a schvaľovanie žiadosti o zámenu nehnuteľného majetku obce Pernek. Časti parcely registra E číslo 6080/130, KO Pernek o výmere cirka 37 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Pernek s časťou parcely registra C číslo 6080/7, KO Pernek o výmere cirka 17 metrov štvorcových. Žiadosť pani magistra Veronika Vojtášová všetkými udelenie súhlasu so spracovaním osobných údajov. Tu máme návrh. Nachádza sa to v časti pod vodonajemom. Pod vodojemom alebo Trnie. Historický názov Trnie. Pod skalou, pod starým lomom. Historický názov je Trnie, že? Najstaršia časť. Čiže tu je 37 metrov štvorcových, ktoré majú momentálne prihrazdené. Čiže to je pozemok obce Pernek a tu je pod cestou 17 metrov štvorcových, ktoré majú vo vlastníctve oni, iba žiadateľka. Ešte na pracovnej porade bola polemika, že či teda nechceme aj túto časť, je to taký svah nad cestou, tak uvidíme ešte, ako sa k tomu postavia. Nebudeme ich tomu asi tlačiť, ale keď teda by tam mohla byť možno zámena jednak jednej. Nie je to veľmi využiteľné, je to len priláhle cez deň. Takže... Hej. Neviem, došiel s tým, tuším, rád, ty si s tým došiel, že mohlo by to... Určite. Ale asi ich nebudeme nejakou... Ale ak nebudú na tom... Lámať. Lebo je to taký svahovitý pozemok tam. A to je tam v tej časti, kde sú tie schody, že? Áno, presne tie schody, kde sú, hej. Tam je nejaký strom. Dobre. Myslím, že nemusel by s tým byť nejaký problém. Dobre, teraz vlastne len príjmeme túto žiadosť na ďalšie konanie a potom ich vyzveme k vypracovaniu geometrického plánu. Dobre, poprosím teda prečítať návrh uznesenia. Uznesenie o číslo 47/2024 schválené na zasadnutie na 2023. Vláda verejná vedomí dňa 10.5.2024 prijala žiadosť pani ministra Veroniky Vojtášovej, narodený 1991, Vítor Klimcová, ulica Bratislava, na ktorých pani Vojtášová uvádza, že
Žiadal externého zámenu nehnuteľného majetku obce Pernek v časti pozemku EKN číslo 6080/130 KV Pernek o výmere 37 m štvorcových druh pozemku ostatná plocha evidovaného na liste vlastníkov číslo 509 s jej nehnuteľným majetkom parcelou CKN číslo 5887 KV Pernek o výmere 37 metrov, štvorcových približne 17 metrov štvorcových druh pozemku záhrada, evidované na týchto vlastníkov číslo 282, žiadateľka podala žiadosť zámku pozemku z dôvodu vysporiadania súčasného stavu v užívaní pozemkov pretrvávajúceho vyše 40 rokov. Žiadateľka užíva 37 metrov parcely, 6830 na dvorie a využíva 17 metrov z jej parcely CKN číslo 6807/7 KV Pernek miestnych komunikácií podľa nákazu, ktorý predložila žiadosti, ktoré sú často uznesení. Žiadateľka odložila má záujem riešiť zároveň 37 metrov štvorcových 17 metrov štvorcových doplatkov za rozdielovou výmera. Príjma žiadosť na ministerstvu vedomosti Vojtašovej, vyriešenie VDA a ďalšie podľa vízia pánu ministru Vojtašov na predĺženie geometrického plánu na oddelenie časti pozemkov, EKN číslo 80 KV Pernek a CKN číslo 480 KV Pernek, ktoré majú byť predmetom zámenu. S neudeliteľnosťou lesov unesené z materiálne využívaných časť parcel EKN číslo 6080/130 KV Pernek a CKN číslo 6080/7 KV Pernek. Podľa prílohy žiadosti predložené žiadateľkou a názorné príjmy parcie podľa aplikácií budú z interpretálky Slovenskej republiky ZDB. Ďakujem. Máme niečo k tomu? Tak poprosím hlasovať o uznesení číslo 47/2024, kde je za prijatie tohto uznesenia. 7 za, ďakujem. Tuto je vlastne tej mapke ZBGIS. Čiže jedná sa táto časť, to je takmer na začiatku tej ulice, tej slepej cesty. Dobre. Bodom číslo 9 je doplnenie uznesenia číslo 11/2024 26.2.2024 vysporiadanie pozemku pod miestnou komunikáciou medzi obcov Pernek a spoločnosťou Ekostav Rovinka, spoločnosťou s určením obmedzeným, kombináciou zámennej zmluvy a kúpnej zmluvy. Tu bol podaný už návrh na vklad, ale teda katastér prerušil konanie, keďže tam chce uznesení. Potrebujeme predložiť uznesenie, ktorého bude jasné, podľa akého ustanovenia zákona číslo 138/1991 zbierky majetku obci postupovala obec pri uzavretí zmluvy spolu s prípadnými povinnými prílohami podľa použitého zákonného ustanovenia. Tam je o to, že zákon nerozlišuje zámenu a predaja, tak to rozlišuje. Zákon sa týka predaja, teda si to aplikuje a si to aj na zámeny. Zákon nemá to určite, ale to nie je a ani to usmernení udalosti od rizika na tú stranu nie je to na zámeny. To je nejaký vymysel, ktorý si nemala čas riešiť a myslím, že už je to 30 dní doplniť, ako sa pol roka s nimi sporiť. Tu sa bude s nimi sporiť potom, ale som nemala čas, že myslím, že doplniť o to, čo po nás sme riešiť, že prečo vyžaduje v zámenách, lebo to, že na zámenu zmluv zanalozí použiteľné týkajú občianskom zákonu. Čiže zákon o majetku chcel priamo upravovať, že to, čo je upustiteľné aj na zámenu zmluv. Takže zákon o majetku to obci to nie je a nie je to ani tomu smerom. Ale je to zmluvy, to majú, nech sa prepíše a ďalšie máme. Dobre, takže jedná sa len o doplnenie toho uznesenia z februára.
Poprosím, áno. Uznesenie o zastupiteľstva číslo 48 24 zastupiteľstva verejných dňa 24.6.2024. Náväznosti na uznesenie obecného zastupiteľstva CPN číslo 11.2024 na rozhodnutie okresného úradu Malacký katastrálneho bodu číslo V 44 obecne zastupiteľstvo CPN ďalej, obecne zastupiteľstvo dohodné uznesenie o číslo 11.2024 26.2.2024 o bod E, ktorý znie. Obecné zastupiteľstvo schvaluje zámerne pozemkov vedujúcich Bernek, CKM číslo 402 KU Bernek o výmere 157 m2, CKM číslo 611/9 KU Bernek o výmere 20 m2 a spoločnosťou Ekostav Rovinka spoločnosť zlučeným obmedzeným, čo 35 903 988, Sadová 206, 141 Rovinka, CKM číslo 411 KU Bernek o výmere 111 m2 podľa paragrafu 9a odsek 15 písmena 2 číslo 138 spolno 1991 zbierky o majetku policie najneskôrších predpisov, podľa ktorého obec nie je povinná vykonať povolenú súťažnú dráhu a nepriamy predaj v dohode pozemku zastaveného stavu vlastníctva nadobudnutia vrátane priláhlej plochy, ktorá svojím umyslením a využitím bude neoddeliteľný celou stavu. Zároveň na parcele CK číslo 422 KU Bernek o výmene 101 štvorcový si nachádza chodník, ktorý platí úcte. Ďakujem, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, Sedmina. Dobre, bod 10 rôzne. Dobre, môžem pokračovať. V bode rôzne prvým bodom je informácia o výberovom konaní na obsadenie funkcie riaditeľky základnej školy pre 1. a 4. ročník materského školu Bernek. Čiže prihlásila sa do výberového konania jedna uchádzačka, pani bakalárka Miroslava Vangová-Dejstová. Dúfam, že som povedal dobré meno. Čiže rada školy ju na základe výberového konania navrhla vymenovať. Sú tu dvaja členovia rady školy. Je to tak, že? No, čiže tam vlastne len dostáva vlastne z mojej strany teda potvrdiť toto stanovisko, alebo teda odporúčanie rady školy vymenovať teda pani riaditeľku. V ďalším bode rôzne je informácia o vysporiadaní pozemkov. Pri tom Berneckom mlyne to sme teraz prešli potných chodníkov na dolnom konci, tiež sme tam teda teraz prijímali uznesenie k pozemku tu pred obecným dvorom. Takisto sme dnes schváľovali zmluvu. Ďalej, čo sa týka chodníkov na hornom konci, ktoré sme začali riešiť, jedná sa o chodníky po obidvoch stranách cesty od Berneckého mlyna smerom hore. Sú to tri parcely spolu 1186 m2. Ja som tam teda dal spraviť znalecký posudok a znalecký posudok vyšiel 11,62 eur za meter štvorcový. Ja si myslím, že táto cena je celkom priateľná, ja som sa bál, že bude vyššia, ale teda už záleží na tom, len pozemkový fond teda ako k tomu pristúpi, ale na základe tej skúsenosti, čo máme tu pri obecnom úrade, tak to len zaokrúhlili vlastne na celé číslo, že tu by sme tiež mohli rátať s nejakými 12 eurami.
No, otázka je, že či do toho pôjdeme, alebo keď do toho pôjdeme, že či ideme naraz, alebo nejako po častiach. A ten znalecký posudok má platnosť 1 rok, čiže oni ho budú ešte 1 rok akceptovať. Takže treba sa len potom, ja to teda asi pošlem na pozemkový fond, oni navrhnú cenu a potom asi myslím, že k tomu sa, alebo ja neviem, na základe tohoto, čo máte informácie, išli by sme do toho, alebo za 12 metrov, za 12 eur za meter štvorcový. Hej. Áno, jasné, návrh, náklad a všetko ostatné. Ja si myslím, že lepšia tá cena nebude nikdy a máme 1100 metrov štvorcových pozemku do vlastníctva obce. A nezahodiť tú investíciu za ten geometra. No, jasné. No geometr ti ostáva, ale znalecký je rok. Čiže ešte by sme mali šancu potom na prvú polovicu celého roka by mali čas. 1186. Ešte potom bude otázka, koľko bude akceptovať ten pozemkový fond, aká bude spätná väzba na to. Ale ja si myslím, že nemá byť ďaleko od tej znaleckého len úplne kozmeticky centovo. Ale myslím, že viac ako 12 eur by to určite nemalo byť. Dobre, ale v zásade teda sme k tomu naklonení, že by sme to vysporiadali. Dobre, to je k tomuto. Potom zaslali sme žiadosti o vysporiadanie pozemkov pri kultúrnom dome, čiže tam by sme to chceli rozšíriť ten park a plus pozemky pred garážami, pod garážami. V kultúrnom dome o park, to je pred. Áno, hej. Ozvali sa tam zatiaľ 2, že teda sú ochotní. Všetko je otázka ceny. Čiže aby som ešte počkal nejaký týždeň, že či sa ozvú aj tí ďalší. A potom asi, aby ste sa dopracovali k nejakej cene, tiež bude najlepšie dať spracovať znalecký posudok, aby ste sa mali od čoho odraziť a na základe tej ceny zo znaleckého budeme s nimi ďalej rokovať. To isté sa týka aj pozemkov proti obecnému úradu. Tam sú zase 2 majitelia, jeden väčšinový, ktorý má 66,72 a menšinová majiteľka, ktorá má 6,72. Tá menšinová sa už dávnejšie vyjadrila, že ona je ochotná to predať a ten väčšinový tiež, ale zase všetko je otázka ceny. Čiže zase znalecký a od toho sa budeme odrážať. A teraz zatiaľ písomne nedošlo ničo. Takže toto sa týka aktuálneho stavu ohľadom vysporiadavania pozemkov. Prosím? Inžinier Igor Masarovič a Tomáš Masarovič. Môžem to pozrieť, môžem vám ukázať, ktoré parcely sa jedná. To sú tie, čo sú tak najďalej od toho kultúráku. Teraz sme. Mladšie to načítal. Na toto som dal znalecký. Tam chcem ešte počkať, či sa ozvú aj ďalší. A to napríklad už je požiadalo znalecký. Áno. Chceš počkať na to, znamená to, čo áno. No, čiže... Prosím. Tú prvú. Bude znalecký na tú prvú celú parcelu. Zase, ja som nechcel dávať aj na tú druhú, tam to je zaťažené tou budovou pošty a tam by to skreslovalo. Ja si myslím, že keď budeme mať znalecký na tú prvú, tak už sa vieme o toho odraziť, že nepotrebujeme na obidva.
Čiže tu sa jedná o tento, čo je tak najďalej od ešte pozriem tento. Nevadí, čo bolo posledné si dovtedy, keď nebudú vlastne. Listy dovtedy, keď nebudú súhlasiť. Áno, tieto dve parcely, ktoré sú teda tak najďalej. Nie, a tu je potom už ďalší. Ten je veľký, hej. A ten je aj pod garážami. Hneď to tam vyskočí. Tieto dva sú inžinier Igor Masarovič a Tomáš Masarovič. Tomáš Masarovič, neviem, či tu býva. To je Slavomír Novota, neviem, či s manželkou. Pomaly to čítam teraz. No, Slavomír Novota je myslím, jediný. Takto to je, hej. Čiže 19,30 V plus 5,30 V. 19,30 V má sám a 5,30 V má teda s manželkou a toto sú jedna osmina a jedna osmina sú v správe pozemkového fondu, to sú neznámi vlastníci. A išla tam žiadosť aj na pozemkový fond. No a toto je, hej, áno, toto sú, čiže tu je Tomáš Masarovič a inžinier Igor Masarovič. No a potom tu je ešte táto, to je tiež Slavomír Novota, čiže tu má celú. No a plus ešte aj táto. To je... No sa to poslal na konci mája, no musím nás nejak si to vyzvili a 15 dní na odpoveď, takže ešte aj čas. František Suchár a Katarína Suchárová. Takže uvidíme, či naše predstavy s ich predstavami o cene sa niekde stretnú. Čiže bolo to dobre, tak ale nemám tomu inému predávať. Hej. Dobre, máme otázky k tomuto? Áno, všetky. Čiže majiteľa tohto až po tento. Tento je posledný, teda, ktorý sme oslovovali. Dobre, ďalšie rôzne informácia o projektu dotácia. Bola nás schválená dotácia na realizáciu spevnenej plochy pri kostole z individuálnych dotácií BSK, čiže dajú nám tam dotáciu v výške 2 000 eur na realizáciu spevnených ploch pri kostole z bočnej strany kostola. Neviem, či to tiež nájdem. Vieme, o čo sa jedná asi, ale môžem to teda... Čiže jedná sa o toto tu. Tento. Parkujú tu auta, parkujú tak nešťastne, že majitelia z tohto domu majú problém niekedy výjsť na cestu. Čiže chceme to spraviť tak, aby sa to čo najviac potlačilo u kostolu, tie parkovacie miesta a aby auto nestali na ceste a na zelení. Myslím, že 5 sa tam... 4 alebo 5. No, uvidíme, čo sa tam presne podarí. No a ešte teda bola podaná žiadosť na revitalizáciu zelených ploch tu od obecného úradu smerom k fare z výzvy Ministerstva financií Slovenskej republiky. To je aktuálne všetko.
podaným dotáciám, alebo žiadosti o dotácie. Na to princípu, ale ste bude, ako si to už to teda ešte nebolo. Hej, no, tam ešte. Tam je. Prosím? Čiže To bolo okolo 15 000, no, to prosím. Dobre, ďalším bodom rôznom je informácia o podujatiach. Zuzka, povieš ty? Najbližšie podujatia, teraz máme nedeľu. Nedeľu je historická reflexia o Vernisnom postrome 600 rokov prezentia, budeme tam nejaké cestovateľské víno. A koncom augusta budeme robiť rozlúčku s letom pre deti najviac. A 7.9. neviem, či predtým ešte máme zastupiteľstvo, tam nebolo až master. Dobre, teraz všetko za mňa do rôzneho. Ešte tam dáme na tým informáciu, že do PVB sme pustili. A teraz ešte ideme na školenie na tú apku, takže mali by sme asi niekedy začiatkom týždňa spustiť aj novú apku. Áno, sú tam ešte nejaké, čo sa týka webovej stránky, ešte tam sú nejaké veci, ktoré sa doľaďujú stále. Niektoré veci nebudú optimálne pre Ale myslím, že ne, všetci ste, dám nejakú ukážku webovej stránky, netreba. Dobre, za mňa dá všetko v rôznom. Máte vy niečo do rôzneho? Páči sa? Verejné osvetlenie, to by sme radi, že prečo nesvieti verejné osvetlenie? Už svieti. Prečo len som sa tu vyšla v noci z teploch domov? Inak bolo by dobré, keď niekto z vás zistí, že nesvieti nejaká časť verejného osvetlenia, mi dať vedieť. Lebo ja som toto zistil v piatok, keď som išiel z futbalovej ihriska. Dolný koniec nesvietil, horný koniec svietil. Ja som sa nedozvedel, že ten dolný koniec až piatok večer. Ale pritom to bolo, ja viem, ale nesvietil dolný koniec už vo štvrtok. Ale keby mi niekto dal vedieť, no. Nemal som ju, horný koniec. Áno, bola tam nejaká poistka vypadnutá, takže, ale horný koniec svietil, dolný nesvietil, čiže keby som býval na dolnom konci. Rada ti napíšem. Mňa by zaujímalo, alebo teda dostala... A ešte ďalšie k verejnému osvetleniu, čiže časť, alebo lampy sa postupne dávajú na reklamáciu, lebo bol tam problém vlastne s tými lampami, čiže časť je demontovaná a je na reklamáciu. A potom sa ešte zvyšná časť teda. Že všetky dávame. Áno, v zásade všetky, áno. To znamená zelená, na červené, to oni si značili, ktoré vlastne pôjdu na výmenu hneď. Nie, proste niečo sa značili. Oni mali v tom nejaké... Áno, oni si to značili, aby sa to vyslalo. Dobre. Kultúrny dom. Áno. Vyzerá to výborne, odtedy som dal bol ten blog, uznávam, že som bola skeptická k tomu, ale akože vyzerá to dobre. Ale pravdou je, že tak ako tam je namontovaná tá kamera, tak sa dá jednoducho dostať do kultúrneho domu bez toho, že by niekoho zachytila. A to je, lebo ona zaberá v zásade určitý uhol a keď ideš takto, že vojdeš tým otvoreným pozemkom, len pozadie tu je, tak môžeš kľudne vojsť a nezachytíte vidieť. Že či sme tam nechceli nejakým spôsobom tie kamery, lebo to sme sa bavili, že to je taký pekný návyk pre možnú ďalšiu nekalú činnosť, ktorá prebieha aj na parkovisku, takže... Stačí asi natočiť možno trošku viacej tú kameru. Neviem, to sa nevšimlo. Nezaberá, myslím si, že cez tie pivy ani nemá veľkú šancu. Tu je. Tam velikánske tu je. Nie, tie sú až ďalej. Musím sa tam postaviť, ja viem, čo tam stála a že mi to ukazovali aj dievčatá, čo tam hore podnikajú. Vo svojej podstate to vôbec nezasahuje a viem, že som im uznala pravdu, že áno, že majú pravdu. Nedala by sa primontovať nejaká ďalšia kamera. Alebo tu som sa pozerala, čo by úplne zaberalo celý ten priestor, by bola namontovaná na družstve na tých garážach. Tam neviem, či má prístup elektrika.
To len ako podnet. No, hej. A druhá vec, ktorá sa tohto možno tiež týka, je... Tá kamera je niekde tu. Neviem, keby si mohol sa tam pozrieť, lebo presne takto niekde, ja viem, že keď som sa tam postavila, tak som to zhodnotila, že áno. A ešte jedna vec bola, že vlastne z tej druhej strany je brána, ktorá vôbec išla sa tak nejak skúsiť, že či majú to ide normálne zavrieť. Okay. A ešte k tomuto vlastne, tu by bolo dobré, keď je ten plot to ohraničiť, že Miro hovoril, že on dal taký návrh, že dať sem nejaký živý plot ešte dopredu. Kde je popred? Že aby to bolo nejak tak opticky ohraničené, čiže dáme tam nejaký vtáčik alebo niečo. Nejaký živý plot, aby tam bol. Aby to bolo proste opticky nejako ohraničené. A tie kontajnery teda by sme dali sem na... Super. Lebo to je naozaj pre tretí bod, ktorý treba. Dúfam, že to nebude vadiť tým nájomníkom, čo sa bavili s jednou nájomničkou, tak jej to nebude vadiť, lebo vynáša smeky raz za týždeň, takže... A skorej by sa tam potom dali nejaký stojan na bicyklové, ja neviem čo. Super. No. Paráda. A to som videla, možno to vieš, nie každý keď dojdeš, že si videl bicykle zase. Tak môže byť to boku. Lepšie bicykle. No, lebo to tam trošku absentuje nejaké skôr. Ja No, neviem, to áno. len vieš, tak opticky prvý. No, tak to nevadí, podľa mňa. No, to nevadí, podľa mňa. To je A ešte som chcela, že ako mne tie záhony nedajú spať. Tie záhony mi nedajú spať. Záhony. Môžeme. Takže potom Pamätám si záhony. Ani napísať. Ja som mala v poslednej dobe dve akcie v Medziláku a my sme sa tu bavili možno pred celom mesiaci o tom, že nie je úplne komfortné, keď ty máš akciu a druhý deň musíš ten kultúra upratovať proste, hej. A bavili sme sa o tom, že by sme v prípade dali nejaký poplatok za to, že keď si prenajmeš kultúra, tak zaplatíš nejaký poplatok za to, že obec to upracovalo. Jednak, akože fakt som to sama upratovala, čiže potom som dostala vynadané, že som málo už vychala handru a že ani niečo všetko, ja som upratovačka, to neviem, aj OK. Ale je to veľmi nekomfortné, keď si máš dora na akciu a proste chceš štátovať a upratovať ten kultúra. Fakt nevieme sa dohodnúť na tom, že dajme nejakú čiastku, ktorú sa ten, kto si prenajíma kultúra, rozhodne, či ju chce platiť alebo nechce platiť, a keď chce, aby vôbec ten kultúra upratovala, tak mu to umožňuje. No stále ide o to, že či, aby to tá zamestnankyňa stíhala. Teraz zamestnankyňa má rodovo mesiac. Čo teraz? Ja mám k tomu normálne veľa návrh. Akože dajme tam naozaj sumu, za ktorú príde externá firma to upratovať. Pretože obec nemá na to dostatok zamestnateľov. Väčšine tu neustále, že a nehovoriac o tom, že sú sťažnosti v kultúraku, že je nekvalitne uprataný a neupratuje tento kútik a tamto kútik od prenajímateľov. A toto je predsa riešenie, ktoré by to vyriešilo celkovo. Kto robí akciu a je ochotný si zaplatiť tých, ja neviem, 100-200 €, nech to do toho investuje, príde firma, uprace v pondelok, hotovo vybavené. Jasné, že by bolo lacnejšie, ale zase ide o to, že no, brigádnikov je tam môžu ti vypadnúť, zabezpečovacie zariadenie a by tam pobehovalo. No, ja si myslím, že toto je fakt cesta, lebo to by nás podľa mňa, aj čo sa týka tej ponuky, potrebujeme tak ďalej, lebo toto je väčší konflikt, je to dobre pozametané. No nie také až nejaké potom žalbomyšie. Toto normálne si to objednáš unblock, vieš, zaplatíš si vyššiu sumu a samozrejme nebudú tam vôbec celé záchody alebo niečo, ale pozametať a umýť. No dobre, on to asi chce ponuku nejakej upratovacej firmy, že teda keď to zamestnanec chce nebestíhať. Teraz to robili a akože v pohode. Len si musia prísť objednať priestor. Áno, jasné. Kontakty ti môžem dať. A potom ešte k tomu upratovaniu, lebo som sa teraz bavila o upratovaní tých pôvoch ako takých, ale
keď robíš väčšiu akciu a potom máš umývať to kvantum toho riadu, tak to je tiež teda na mašku, akože, hej. No. Možno ten máš normálnu umývačku, To je umývačka. ale máš umývačku na pohárach, pokiaľ viem. Za mňa určite veľmi dobrý point, lebo podľa mňa myčka to je vymysel 21. storočia a tam sa 95% umýva ručne. No, a ja Je to tak? No, počkaj, to mal akciu, kde si mal 60 ľudí a my sme 3 hodiny umývali. Ale umývačka, ten cyklus trvá, reálne mi povedzte, kto máte umýčku doma. Ja. Cyklus trvá aj ja, hodinu. To znamená, že teraz, keď hovoríme o 60 ľuďoch, tak hovoríme o 5 cykloch na normálnej umývačke. Budeš tam 5 hodín? Ale máš umývačky, ktoré sú... Majú väčšiu kapacitu na príklad a Máte veľmi umývačky, kde veľmi umývačky. Ok, rozumiem. Víš, chceme to prenajímať, ale nebezpečne k tomu absolútne žiaden komfort. No, dobre, teraz na konci roka sa boli 2 nové chladničky. Čo viacej mi tam vadí ako umývačka je to odsávanie. To odsávanie tam absolútne nefunguje. Odsávanie z kuchyne? Áno. Tam je jeden, to je také smiešné digestory, ktoré... To, čo otvárajú dvere potom, hej? No, áno. Či už na začiatku hodovej zábavy vieme, čo bude na večer, alebo na začiatku... Takže nemusíme to riešiť samozrejme v tomto okamžiku, len podľa mňa to upratovanie ako také by sme mohli, lebo tam máme riešenie, hej, a toto si skutočne dajme do plánu, tam do tých našich. A povedzme, že by sme to mali asi raz do odhadovaná cena sa opatrne nekoľko, kde sú tie firmy, ktoré tu musí dojsť Odhadovaná čo? Cena. Keby prišli aj Neviem, ja som to teraz riešila s firmou, ja tam mám nejakých 8, ale to je malý, menší priestor, vieš, ale viacej členitý, čiže tam to musíš takto pozerať. Ja som to pozerala, že mne dali, ale to úplne iné ponuky, vieš, lebo ja som riešila pravidelné opratovanie, ale za to, že prídu, pozrú sa na cene a ti to nedáš nič, takže to je... Ale ešte máme nejaký odhad, asi nemáme. Pretože ja mám teraz upratanie stavby, úplne vytrhnutie okien a takto a 1100 metrov štvorcových budova, mám podľažia, bez Mne ponúkali za pravidelnú službu, my tam máme nejakých 130 povedzme a pravidelná služba 3-krát týždenne 300 €, čo úplná pohoda, toľko zaplatíme aj človeku, ktorý to bude robiť, hej, akože plus minus. Takže nepovažujem to, že by tie ponuky boli naozaj že nereálne. Ale neprídu vždy hneď, môže sa, že... Ono sa im musí dať avizovať, ale príde dopredu. Si to dohodneš, ty vieš, kedy tam je podujatie, keď si ten prenajímateľ zaplatí túto službu, tak vieš to. Ale keď si to rozmyslíš, že ja si to upratám sám a potom sa zobudím po si to nie je schopný upratať. To nie je náš problém. To nie je. Nie, dobre, toto neriešim teraz. Hej, ale náš alternatívne. Toto nemusíme teraz riešiť. Ja Zuzka k tomu bodu, že to umývanie riadu, že majú bežne v ponuke tieto upratovacie firmy komfort. Aj vrátanie riadu a vôbec ich netrápi, či máš močko. Jednoducho, pokiaľ budeš mať akú túto službu v tom balíku, tak... Tam predpokladám, že to bude závisieť vždy od toho, aký počet osob je. To je môj predpoklad, lebo ja by som to určite tak spravila, že by som dala ten priestor a chcem vedieť, koľko ľudí bude upratovať a podľa toho nastaviť cenu. A to by sa dalo spraviť, že si od jednej firmy dáš zhruba cca na, ja neviem, 20, 50, 80, 100 a potom už máš hrubý odhad, že... No, čo by to, že všetko ešte obnášalo, či aj pranie obrúskov. A však to sa môže opäť, to sa dá vedieť, oni ti pošlú, hej. A tam je to placenia, čiže... To sa všetko dá dopredu vyriešiť, aspoň cca máme odhad a dá sa tá cena tak nejak, že... Dobre, môžeme skúsiť vypýtať cenovú ponuku, či by to bolo zaujímavé teda pre tých prenajímateľov, či nájomcov. To sú nájomcov. Tak lebo my musíme rátať s tým, že zamestnanec obce to robiť nebude, pretože my takého nemáme. Jednoducho je to zase ďalšia práca navyše. Vieš, on sa nestíha svoje práce, naši ľudia to nestíhajú, takže vydočne sa. A ty vieš, že ako pracujú na účastky? Nie? No výborne. To ani nezačínaj s týmto. Dobre.
Dobre. Záhony. Áno, ďakujem. No, ja musím povedať, že mňa, akože, riešime to tu do nekonečna a nejako sme sa od toho odklonili. Záhony teraz už vyzerajú naozaj strašne. Áno, sú v nich krásne kvety, ale ja sa tým ľuďom vôbec nedivím a ja keď vidím tie krajnice. Krajnice dnes začali slávnostne čistiť cestári. Haleluja. No, dobre, čiže vyčistia krajnice. Začali dnes čistiť. Ulici. No, dúfam, lebo teda ja som posledný mail, čo som písal, tak som už dal dokopy aj riaditeľa správy ciest. Ďakujem. No, lebo teda som tam napísal, že boli sme radi, keby 12. júla boli krajnice vyčistené. Dneska som to videl, že ručne to zoškrabávali lopatami a povedal, myslím, že tento musí. Teraz je to, akože áno, sú tam kvety, ale už sú tak rozdielnej veľkosti, že to je, že pol na pol burinu. No, jedna krajinka môže burinu. No, obávam sa, že tá cesta, že to budeme robiť brigádami, na základe tej skúsenosti, že tam dojdú 4 ľudia, to ako nemá význam. Musíme nájsť niekoho, kto to príde robiť. Tak ideálne, keby to spravil teda ten realizátor. No problém je, že keď sme tam boli, akože tej poslednej brigády si poviem otvorene, že však boli tam s nami dievčatá. No, bol tam. A ona tiež má zdravotné problémy. No, ja keď som jej naposledy, keď som jej písal, tak tiež mala nejaké zdravotné problémy. Ona má zdravotné problémy, šla robí záhradky a to je úplne jasné, že to sa to tak pýtalo, že už je to kríže nedovolia. To znamená, že zostaneme na to sami a budeme potrebovať niekoho, kto bude robiť. Ale takto, že zostať fakt nemôžeme. Už sú tí ľudia neviem, naozaj. Máme šancu zohnať nejakú firmu, ktorá by možno koľko sme to 4-krát za rok. Ja sa bojím, že keď to pôjde robiť napríklad APRO, tak sa nedoplatí. No. Ja možno ten pohľad na to, že mám vyzvádzal, myslím, že tam je krížik na akože obvodí mne tam tu pred záhradku a on je tak, že to nie je v Bratislave, vieš, nie, Strnavia, nie. No, tie zároveň súčasť výprav, ale aj sa to schová, pokiaľ ušetríme na to. To musíme spraviť, to je celá zlá. Také firmy ako APRO, to len si... Dobre, že to chápem. Máme nejaké obdobie, to je super, že by to jasnú cenu. To mám pýtať, že aká rozloha, tak ja to máme tuším zmerané. Ja ti to pošlem. Ale podľa mňa to aj tak on bude potrebovať vidieť. To musí vidieť, alebo nafotiť a poslať mu to, vieš? No, to najväčšie pestačí. To musí vidieť. Lebo toto je zlé. Je. Teraz už tí ľudia reálne, akože ja každý krát tým informácie som hotová. Majú pravdu, že a bohužiaľ sa tomu naozaj postavili novým systémom. Ide o to, že pýtala som sa ľudí, či by boli ochotní proste ísť aj so mnou do toho. A samozrejme, že odpovede boli dvojaké. Tak kto si to urobil, nech si to aj spraví, ale toto je vec, ktorú naozaj nevidím, pretože si myslím, že toto je projekt a je úplne to, kto ho začal. Ten projekt mal dobrý zámer. To, že sa ten projekt nepodaril úplne podľa predstav, je jedna vec, ale mali by sme sa pozrieť na to, čo s tým dokážeme teraz urobiť a nie na to, ako to vzniklo, alebo na rôzne, ako to nazvať, nachádzania dôvodov, prečo to nejde, ako to pôjde. A druhá vec je, že som na Facebooku zožala nejakú odpoveď typu my si tiež upratujeme pred vlastnou bránou a kosíme tam. Áno, ale kosenie pred vlastnou bránou je niečo iné ako obstanie takýchto záhonov a keby tí ľudia, ktorí tam bývajú, je to naozaj výrazne náročná starostlivosť o to, čo tam je vysadené. No dobre, tú jednu formu, tie brigády sme vyskúšali, asi sme zistili, že to takto asi fakt nepôjde. Ľudia proste nie sú ochotní nám v tomto smere vyzvústreti a pomôcť nám. A aby tam 4 ľudia chodili tiež ako o 5. To vlastne poviem, že tam tak už iná cesta nejako zaplatí. No asi nie. Asi nie. To je celkom aj rozprávame. Zvolená nikoho má teraz si na nejakú mimo bratislavského, mimo malackého, ktorému sa oplatí sem prísť.
Dobre, skúsime cenovú ponuku vypýtať a... Ešte možno v tomto okamihu, už keby teda kohokoľvek nájdeme, tak by som to rozšírila o to, aby pozrel aj tento zákon pod podvodkami. Lebo on je neodborne udržiavaný a akože ja teraz nevidím toho proste. Hej, to tak týka, hej, len... Že sa s tou danou rastlinou máš robiť. Čiže aby to pozrel a aspoň trošku to bola nejakú formu, lebo to tam vyzerá tiež tak nejak. Dobre, tak pošli kontakt a... To je jedna vec, ak ideme robiť niečo podobné na to, aby si dávali pozor na tieto veci, pretože určite to ide aj tak, aby to bolo blbové, to sa bude mohlo Tam to tiež nie je... si povedal, ale nie tak. Sám to tu za 2 mesiace. Tam v Malckách, keď idem cez Malcky, tak tiež firma Tekos väčšie tam sú ľudia, hej. No ja hovorím, že plánujeme ďalšiu. Ale firma Tekos má na to x ľudí. Takže... No je to o tom, že treba si vždy premyslieť, že nielen, že teda ideme niečo robiť, ale aj, aby to bolo udržateľné, aby to bolo teda... No to sa týka všetkého, nielen teda výsadby, ale veľa ďalších vecí. A treba sa asi poučiť s tým. Nie je záhony, ale no. Nerobiť záhony, ale... Tie ťarné, tie, čo sa bavili, že výraz si pán tulipánov, dochne a máš krávu. Pokosíš to. Cibuloviny. Áno, cibuloviny, ktoré vyrastú, zvednú, skosia sa krávu. Dobre, keď rozmýšľam takto na nás, skúsili by sme vyhlásiť nejakú brigádu. Počkajte, platnú brigádu pre študentov, niečo podobné, že 7 eur na hodinu, môže sa starať o to. Pustíš, možno si na to záhonu. A však keď sa mu vysvetlí, čo má robiť, to bolo rád, masnejšie, ako matečky. A možno nejaký študent by si tam rád zarobil, ja neviem, 60 eur za deň, aby to robilo. Vždy tam musel niekto asi dať. Ale to je problém, čo bude dať, čo tam má nejakú nej. No, tak nech každý druhý Asi by tam niekto musel byť. Teraz by niekto zaštudil, stále tak, že rozmýšľam na nás, možno aj to je bola cesta. Len problém je, že študentov musíš mať na 17 rokov na to, aby si ich mohol zaplatiť. Sú tam vedľa cesty, dali, Knižujú na 15? Na 15? Dostane, nepoď si tú vestu, ukáže sa najvyššie závode, čo má vytrhať a čo má nechať. A môže ísť. Pri študentoch by som išiel na výkon, nie na... Vyzerá, to máš vyskúšať, prečo ne, možno fakt nejaký Dobrý nápad, len my teraz na spáču čas. My máme ani nie situácie a strašné záhod. Čiže toto odzavko riešila niečo, alebo niekoho, kto nám to skutočne čistí. A potom to si odmôžu niekoho, teraz zašľaduje. Len teraz nám toto nemáme. Dobre. Musíme teda osloviť firmu mimo okresu Malacký a Bratislavského kraja a uvidíme, či spravíme. Dobre. Ďalej do rôzneho. Ja ďakujem. Dobre, bod číslo 11, vystúpenie občanov s návrhmi, podnetmi. Máme niečo? Máme zástupcom zaujímavý poslal list. Hej. Zatiaľ to nedostali odpoveď. Dareme sa dostať na pozornosť cez obecnú vetu, ktorá je obložená. Nič sa nedieje. Každý dňom nám zabraňujete, aby sme sa dosporiadali. My nezabraňujeme, to zase je... Ešte raz. Obecný pozemok je obložený. Mne nikto iný nezabraňuje, ten pozemok je vás. Dobre, a toto riešim. A koľko je? Ešte raz? Ja neviem, to ti neviem povedať. Keď to skončí na súde, tak to môže trvať roky. Neviem. Rozumiem ma? Je to váš majetok? Áno. Je to váš majetok? Áno. Ja poviem mi, aký je rozdiel na začiatku tej parcely a na konci. Ja ti toto neviem povedať. Toto vieš, to je váš majetok.
Ty chceš teda odo mňa, aby som vedel presne, kde je hranica, ktorej... Tak to máš zamerané, za to ich 4 roka tam bavili. Za to vy, že to máš zamerané. Presne, čo je obecné a čo je odtočené. A ja mám teraz v teréne presne vedieť, kde je hranica toho pozemku. Dobre, čo teraz odo mňa? No ja chcem povedať, aby sme sa dostali na svoj vlastný pozemok. Cez obecnú cestu. Na začiatku je obecná cesta je prejazdná, áno? V strede je prejazdná, na konci prejazdná nejde. Platíme na nej za ten pozemok? Platíme. Je tá cesta obecná? Je. Mám právo cez ňu prejsť? Mám. Platíme na nej, tak to povieš. Cieľ obce, aby bola prejazdná v najkratšom čase. Čiže aby tí, čo tam majú posunutý svoj plot, aby si ho dali na hranicu pozemku. No. Ale, Andrej, ale ja si tam neviem dostať. Ale čo by si sa nevedel, šla sa tam možno dostať. Ja, dostanete tam na to? Aj traktor má, či tam vozil zrejme. Ale ste mohli dotúkať súkromný pozemok. Súkromný plot. Tam jezdil, ne? Ale cez súkromný pozemok. Normálne zavoláme Lízaru sem, povieme mu na rovinu, čo je ve veci a vyzveme ho, že nech si začne pomôcť. Ale kedy? Ja som to už nechcel, nech sa to dal právnikovi, nech sa právnikovi postaví. Cieľom je, aby tento... Martin, ja to musím spraviť presne tak, jak to robíš ty. Môžem to dať na sociálnu sieť a môžem povedať. Kľudne. Lebo ty to robíš veľké rozdiely. Tam ste nemohli pokosiť trávu, ste to dávali na Facebook, vy to máte k tomu VZDNko, si to neriešil cez VZDNko, dávate na Facebook, že tam niekto nevie pokosiť trávu. Áno? Zamestnané do večného úradu. Ten zamestnaný do večného úradu má na verejnej zelení drevo zložené 2 roky. A to nerieši, to si nedal na Facebook. To sú tí rozdiely, čo robíš. Nemáte tu peniaze na tie záhony? Nekrič. Obmeny a máte na to peniaze. Prečo kričíš? No, ty si vieš, čo som napísal na ten pozemok, že keď sa tam neviem dostať, či sa tým máš svoj posvet. No, áno. A preto som to dal právnikom. Prečo, ako ty si normálny, aby si mi vypisoval a nerobíš to len tu v Perneku? Nerobíš to len v Perneku? Ja viem, že všade sa to robí. Ale aby ty si mi vypisoval v noci a hoci kedy. Nemusím to si odpisovať, ale ja ti poviem presne, Ako nepojím to napísať. Ja ti poviem presne, kedy si mi to napísať, či to bolo v noci. Hoci kedy, v nedeľu mi na obed píšeš a v piatok večer, ako kde sme? Treba bola pripovedať, kedy nejaký problém. Dobre, riešime to a cieľ je, aby si ten dom má priplotený alebo prihrazdený obecný pozemok, aby si to dal na hranicu svojho pozemku, hotovo. Ja postavím pred tvoj pozemok, postavím tam plot a neviem sa tam dostať a je to riešenie? Môžem ja? Ten plot tam, ten, kto má prihrazdený z obecného pozemku, tak ten plot, keď to má teda prihrazdené, to povie asi geometrák, tak to tam má... Ako ty ma nechaj trošku dohovoriť. To zavádza. 3/4 roka sme sa ten geometrák aj s vyznačeným plotom je, keď sme sa bavili o tej ceste tam. Ten tu máte. Ste za ňu zaplatili. Tak potom o čom hovoríte, keď bude geometrák? Nemáme geometrák. Máš to? Nie, nemám tomu geometrák. Dobre, ne každý deň brániš prístup na môj pozemok. Ja konkrétne ja. Poznáme 30 dní dozadu do dnešného dňa, keby som tak neopýtal do dnešného dňa, nemám. Konkrétne ja ti bránim pri prístupe na pozemok. Obec mi bráni. Však obec má zahradenú cestu. Tak to mi bráni. Tak povedz mi, kto mi bráni. Ja som tam postavil plot. Ten plot, ten, čo má prihrazdené z obecného pozemku, tak ten plot tam není rok. Ten plot tam je... Ale to ja netvrdím. Keď to tak je, keď naozaj má prihrazdené. To ja vôbec netvrdím. Ja, keď tam spravil ten súper, tam spravil plot, áno, máš pravdu, že ja sa viem s ním dohodnúť, musíme rozoberať plot a môžem prejsť, ale prečo by som ja mal rozoberať plot, keď tam je obecná cesta, ktorá je hrazdená a ja platím normálne dane, tak ja ľudia na začiatku. Dobre. Cieľom je, aby si ten doma priplotené dal ten plot na... Keď to tak je, aby si ho dal... Povedz mi, kedy? Ja neviem. 30 dní, ja som to oznámil
Keď si ty myslíš, alebo niekto si myslí, že ja to budem riešiť tak, že tam pôjdem s karbobrúskou a ten plot odrežem, alebo niekto si myslí, že ja pôjdem sem búrať terasu, neskač mi prosím ťa do reči. Už ti to hovorím, ja neviem koľko, 50 krát. Keď si niekto myslí, že tam pôjdem s karboškou rezať niekomu plot, alebo že tu pôjdem búrať nejakú terasu, tak nepôjdem. Budem čakať na rozhodnutie súdu. Aké to rozhodnutie súdu bude za 10 rokov, tak bohužiaľ za 10 rokov. Neviem. Máte na to BZN. Ukáž mi, ako si 30 dní postupoval podľa toho BZN, či si toho pána upovedomil, alebo čo si... Povedz mi, čo si práve za 30 dní. Nebudete to teraz hovoriť, nemusíte to hovoriť. A prečo by si to nemohol? No, lebo to nebude teraz. Chcem, aby sa, záujme toho, aby sa to vyriešilo, ti to nebudem. A kto mal odpovedť? Pravý prístup k tomu. Na toto dostávaš tých 40% Dobre, posledná moja veta k tomuto je, že je to v riešení a cieľom je, aby ten plot bol tak, ako má byť hotový. Nepozriem ti viac. Áno, ďakujem. Pani, ja som veľmi rada, že ste ma pustili tú slovu. Myslím si, že by sme mohli udržať tú komunikáciu trošičku na úrovni. A ja by som, ako ja si myslím, že vo svojej podstate má pravdu. Áno, jasné. Že, to nikto nespochybňuje, podľa mňa. Že jednoznačne s vami súhlasím, keby to bol môj bod, nereagujem si rovnako ako vy, ale tým som sa domáhala svoje práva. Máme nejakú šancu aspoň povedať na najbližší ďalší krok, že kedy by sme v ňom postúpili ďalej? Ja si myslím, že my sme sa na poriadku. Áno. Nechcem ich teraz hovoriť. V najvyššom asi týždni. Najbližší týždeň? Áno, hej, áno. Dobre, ďakujem. Počúvaj, ešte keď si tomu hovorím. Je nejaká komisia, áno? Ja neviem, či sa to na komisii preberalo, áno? Potom je obecné zastupiteľstvo. I to tajné rokovanie, čo vy nazývate nejaká príprava, alebo jak sa nazývate, mimo verejnosť, áno? Vy ste sa tam dohodli, ale verejnosť sa to nedozvie. A ja som účastník a ja sa to nedozviem. Ja to nerozumiem. Nejaké tajné rokovanie. Tajné rokovanie. Tak potom by som si nezakázal, že sa uskutočne mali poradu starostku, ale aj na starostku. Nikto to nechce povedať, že vy ste sa dohodli na nejakej porade, ste sa dohodli a teraz mi nechcete povedať postup. Však ja som účastník toho. Však ja mám právo na nie. Ja to vám vaša matka písala tam. Ja mám plnomocne, keď chcete, ja som na to pripravený, mám plnomocne. Dobre, podľa mňa by ti mala postačovať tá informácia, čo si dostal. A to neviem. A dostať nejaké vyrozumenie k tomu listu, také nejaké... Ja dúfam, že to nebude ani treba, že ten plot teda, keď nemá byť tak, ako je, že pôjde tam, ako má byť. No. To je celé. Podľa mňa sa tu škričíme teraz o ničom. Tak človek, že tak povedať, tak sme to napríklad si povedali na strednej komisii, ktorá bola v uložení nedostatočnou, nebola odnášania schopná hotová. To povedali, že sme prehodili. Víš, ten by sa to aj nikomu z vás by sa to nepáčilo, keby ste sa nevedeli dostať a dostane takúto odpoveď. Tak to budem jedné veci, jak nás to funguje. Ale s kým? Však ty tam samozrejme podobne. Ale prečo? No ale lebo je to tak, lebo všetci ste asi rovnaké povahy. Martin, ty váš slova poslednú dobu, dobre? Rozumiem, že historicky to tam je tak, ako tam je, mám informáciu, že na potrebuje nejaký bod, zabraňuje tam sa jezdil, že ten priestor tam je, vyzerá tam postavené takto, čiže my dovedeme valútu, alebo niečo ľudné, bude nahnevaný na nás, bude nahnevaný na tebe, bude nahnevaný na tančovka, bude tam
ako, neviem, tam sa podľa Dobre, Viro, ale prečo by sa podľadili? Ja budem teraz nalízal, ja som to nalízal, ja nie som nahnevaný. Dobre, asi ukončím. Ja nie som nalízal a nahnevaný. To není môj súdek. Dobre, Počúvaj, ukončujem zasadnutie zastupiteľstva. Kľudne sa môžeme baviť ďalej, ale myslím, že niektoré tieto výroky nepatria do zasadnutia obecného zastupiteľstva. Takže týmto ukončujem a môžeme sa baviť ďalej. Dobre. Nie je to normálne súhlasí, že štáčky tam postavili hodiny, aby sa tam tí nevedel prejsť, pri tom akože obrazuje po metrov, prípade to má prierazenie, ale nerobil myslené, proste nejaké experiencie to je.